Kamaráti z Iné kafe, na ich sa tiež tešíme, takže bude tu riadny punk rock. Budete pripravení aj na nich? Dobre, čo? Katarínku? No dobre, no. Dobre. Dáme si tu Katarínku a ešte vám poviem jednu vec. Keď ste náhodou sa chceli dostať k tomu našemu CDčku, tak potom tu na niekde z boku, tam je taká brána, tak tam sa ukáže náš človek, ktorý sa volá Rudy. Ja vám to tam potom prídem aj podpísať. Môžete sa so mnou aj odfotiť, alebo ja s vami budem rád. Ideme na tú Katarínku? Útoru vieťa telínka, žávajú tam Katarínka, žala si, prišli umedria vlasy. Žala si, prišli umedria vlasy.